Vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. Začína sa rok 2024 a aj v ňom vám bude robiť spoločnosť podcast Prvá liga. Želáme vám samozrejme veľa zdravia, veľa úspechov. Tie samozrejme prajeme aj našim futbalistom. Rado Braňo, pozdravujem vás, samozrejme všetko dobré vám želám. Šťastný nový rok. Presne tak, krásne oslavné. Tak asi najviac sa budeme tešiť na účinkovanie našej futbalovej reprezentácie na Majstrovstvách Európy. Práve preto sme si aj dnešný podcast, taký novoročný, nastavili tak, že zhodnotíme to, čo sa udialo v minulom roku a porozprávame sa o nejakých víziách práve do roku 2024. Máme za sebou veľmi zaujímavú kvalifikáciu, kde možno nie všetky zápasy podali sokoli optimálny výkon, ale to, čo bolo treba, to dosiahli. Postúpili na záverečný turnaj a treba v zápasoch s Portugalskom, hoci sme oba prehrali, ukázali, že dokážu byť konkurencieschopní aj tým najvyspelejším mužstvám. No, oni na to euro postupili, dá sa povedať, suverene. Lebo samozrejme, Portugalci boli absolútnym suverenom tej skupiny, ale vzhľadom na to, že sa vravelo, že o to druhé miesto sa budú za chrbtom portugalských futbalistov byť viacerí, no nebyli sa viacerí už potom, lebo tí naši naozaj nechali tých svojich priamých konkurentov alebo najväčších konkurentov jasne za sebou, aj keď sme si mysleli, že nimi budú Islandiania v prvom rade a, a samozrejme Bosna... partia okolo Džeka bosniaci, no potom sa tam pridružili prekvapujúco a ešte lepšie ako tí dvaja spomínaní luxemburčania, ale napokon to vypalilo tak, že v podstate naša reprezentácia, teraz hovorím čisto rečou čísel, nie hry, prehrala dva zápasy s Portugalskom o gol, všetky ostatné vyhrala a body stratila len v tom prvom zápase 0-0 doma s luxemburskom, ktorý vyvolal takú tú vtedy búrku nevôle a kritiky, vzhľadom aj na to, ako bol hodnotený zápas ústami trénera Calconu čo sa vtedy trošku zviezlo, alebo dosť výrazne zviezlo aj na krk prekladateľa a tlmočníka, ktorého vlastne po tom zápase vymenili a stal sa ním bývalý futbalista. Pavol Farkáš, ktorý pôsobil v Taliansku a vie plynulé po talianske a pozná talianske futbolové termíny. Čiže dá sa povedať, že aj Bosnu sme dvakrát zdolali, aj Island sme dvakrát zdolali, aj doma, aj vonku. To je reč čísel. Otázka je, ako to bolo s tou hrou. Kedy sme boli akože vyslovene aj odborná verejnosť, aj novinárska verejnosť, aj fanúšikovská verejnosť spokojný, povedzme nejako, že by sa spievali ódy, to bolo málo kedy, to si musíme priznať. Na druhej strane stala sa vec, že naša reprezentácia vyhrávala také zápasy, ktoré v minulosti pri tak predvedenej hriaku predvádzala v tomto prípade by nevyhrala. Nevyhrala by ich jednoducho, mala problém streliť gól, ako náhle prehrávala v nejakom zápase o otáčení nejakého skóre v tých predošlých v tom predložnom období to sa ani nebavme. No a tu v tejto kvalifikácii, napriek tomu, že to niekedy na tom ihrisku nevyzeralo úplne najlepšie, čo priznali aj samotní hráči, však oni vedia, však to cítia, čo sa na tom ihrisku odohráva, tak sme dokázali tie zápasy väčšinou zvládnuť s výťazným koncom a tým pádom z toho bolo celkom logicky v podstate suverénne obsadenie druhého miesta pred tými prenasledovateľmi a za Portugalskou tak málo kto asi predpokladal, že naozaj budeme sa byť s Luxemburskom. To, to bolo asi z môjho pohľadu najväčšie prekvapenie celkovo celej, celej tej kvalifikácie a že e, takéhoto trpaslíka vlastne, bola kedy trpaslíka, ale že, že si vlastne na ňo budeme musieť dávať pozor, ale i tak ma nikto nepresvedčí o tom, lebo keď si jednotlivých hráčov vezmeš, čo, čo sa týka jednotlivo posty, ale aj teda týmy, v ktorých oni hrajú, v, to, v akých kluboch, tak môžu sa zlepšovať, tá kvalita tam určite je, však ten tréner je tam dlhodobo niečo s nimi, niečo s nimi dokázal, ale my, ak, ak chceme sa niekam posúvať my sami, tak my nemôžeme mať s takýmito týmami problém. Uh -huh. čiže, čiže v tomto smere uh, áno, mali, presne, mali svoje problémy. Bosna vynikajúco sme to zvládli, domáci zápas, to, boli to bol presne ten jeden z tých zápasov, čo si spomínal, že po ktorom bola spokojná aj verejnosť, aj hráči, aj novinári, lebo predviedli vynikajúci futbal. E, mali, mal svoje problémy Island a my sme si vlastne svoje problémy vyriešili našťastie na začiatku kvalifikácie a následne sme už iba tú látku posúvali výkonnostnú, kvalitatívnu, iba smerom hore, čo bolo z môjho pohľadu nesmierne Dôležité a, a naozaj okulahodiace, keby som to tak až mal povedať. Bolo to vynikajúce. Dôležité je treba aj to, že a, akokoľvek sa pozrieme na tú kabínu reprezentačnú, tak idú z nej a, tóny v zmysle, že tá kabína stojí za trénerom. Či sa mu darí alebo nedarí, herne myslím. A, ten súzvuk tam absolútne funguje. Jednoducho tí hráči stoja za tým trénerom, tí hráči mu dôverujú, tí hráči robia presne to, čo on im ordinuje. A je to tá krivka, tá sinusoida má podľa mňa vstúpajúcu tendenciu a budeme veľmi zvedaví, najmä tento rok, ako to vypáli práve na tom letnom eure, lebo to bude vrchol, to bude vrchol vlastne toho snaženia a v podstate dostaneme mnohé odpovede na otázky, ktoré sme si tu počas uplynulého roka kládli, že do akej miery máme silnú tú reprezentáciu, ako dokáže obstať v konkurencii tých najsilnejších a ako sa dokáže popa popasovať s postupovými nejakými ambíciami a cieľmi? No, očividne, tá talianská cesta, to je jasné, však máme celý tým okolo Tanera Kalcov, všetci jeho asistenti a tak ďalej a tak ďalej, teda sú Taliani, Marek Hamšík, Taliansko a Neapol, to je jeho druhý domov. Čiže Talian. A Marek Hamšík, dá sa povedať, že zohral veľmi dôležitú úlohu v tomto celom. Očividne, však v podstate na jeho podnet bol tréner Kalcona dotiahnutý. Marek je v podstate vo funkcii istého manažera tie reprezentácie. A keď si aj uvedomíš tá talianská cesta, ja to myslím aj tak, že keď si ty pozrieš tú zostavu základnú, ktorá hráva a na ktorej to ten tréner postavil a komu dáva dôveru, tak tam takmer všetci majú taliansku minulosť, tí hráči. Takmer všetci, čiže určite aj pričuchli taliančine, respektíve niektorí neho plynule, alebo viacerí neho plynule rozprávajú. Teraz keď poviem, Výslovne, že tú dôveru, ktorú si napríklad má u neho Boženík, ten myslím, že v Taliansku nehrával, povedzme, to je výnimka. Samozrejme, naši brankári nechytali v Taliansku. A možno by sme ešte našli Mak, ale, ale z tých, čo sa objavujú v tej zostave, e, alebo striedajúci, to gro, to gro sú tí hráči, ktorí niekedy pôsobili hmm. v Taliansku. Čiže tá cesta je zrejmá, aj model toho celého, čo chceme hrať, je zrejmý. A očividné je, že tréner Kalcona si na to vyslovne zakladá, aby hráči to, čo on od nich chce, aby hrali, aby to dodržiavali. Ako náhle je tam niekto taký, kto s tým má problém, ale kto z toho vybočí alebo vykolají istým spôsobom nabok, tak je zrejme, že mu to dá pocítiť ten tréner. Takže, ale áno, súhlasím s tebou, Marek, že tá kabína očividne vyzerá tak, že drží spolu. Sú tam, sa tam asi, alebo určite nastavené nejaké pravidlá. A tiež súhlasím s tým, že dobre, a už povedané bolo, je to úspech, je to úspech, je to postup na euro postup na euro, ktorý znamená veľa zo športovej stránky, ktorý znamená veľa aj pre mládež na Slovensku, ktorá vidí nejaké svoje vzory a vidí, že to ide, že dá sa postúpiť na euro. Je to samozrejme z hľadiska finančného, kde to je nejakých takmer 10 miliónov eur, tá finančná inekcia, inekcia, ktorá poputuje na náš zväz a ktorú potom verím, že rozumne preozdeli, aby aj tá mládež aj z tejto strany z toho profitovala. No a to B bude to, ako sa to celé vyvrbí v Nemecku, kde diváci budú a fanúšikovia slovenského futbalu zvedaví ako v konkurencii Belgická, Rumúnska a niekoho z tej baráže. No, smial by som sa, ak by to bola Bosna alebo Island, veľmi by som sa smial, ale uvidíme, kto to bude, to sa zozujeme v marci. Čo sa tam udeje v tom Nemecku na Eure, akým spôsobom sa prezentuje Slovensko, Slovensko na tom najvyššom európskom fóre? Obidvaja ste spomenuli a počiarkli takú, takú vec, a pre mňa je to také kliše, že, že, tým ide za trénerom. E, ide, pokiaľ sa darí. A to, o tom sa presvedčil na vlastnej koži aj Ján Kozák, starší pri reprezentácii. A o tom sa presvedčil aj tréner Tarkovič. Aj oni išli za trénerom. Ale nakoniec to nefungovalo. Nakoniec pri jednom trénerovi si niekto povedal, že môžeme ísť aj niekam inám a išli na diskotéku. A pri druhom trénerovi by som povedal, možno, že zistili, že dosiahli taký ten nejaký strop, limit, ktorý im chcel on ukázať a naučiť a ďalej sa už nedalo pohnúť. Čiže, tým chcem povedať, za trénerom išli, ale nemusí to stačiť. Teraz idú za trénerom a vidia, že to má zmysel. Je, ukázali im podľa mňa oveľa viac, ako doteraz oni niekedy, niektorí z nich v živote videli. Samozrejme, tí, čo boli v Taliansku, Títo okusili na vlastnej koži. Samozrejme, je iné hrať za Neapol, je iné hrať za Lácio Rím a, a iné hrať zatiaľ za Žilinu alebo zatiaľ za, ja neviem, proste hociaký, nejaký tu nad tým, za Slovan. ale bez tých možností, že nevieš, vlastne ten veľký európsky futbal ešte si tomu nepriču, nepričuchol. A preto, preto to spomínam, že teraz idú za trénerom, dúfam teda, že to vydrží čo najdlhšie, lebo to znamená, že sa darí. Ale už som to tu niekoľkokrát spomenul. Dôležité a charakter sa ukazuje nie vtedy, keď sa darí, ale vtedy, keď sa nedarí. Našej reprezentácii sa nepríliš darilo práve na začiatku Kalconovho pôsobenia pri repre a aj vtedy bolo cítiť, že tá kabína mu dôveruje. A hoci sa prehrávali zápasy, tak tí chalani na tlačovkách a teda po zápasoch jednoznačne povedali, že áno, nepodali sme optimálny výkon, ale cestu, ktorú nám ukazuje Kalcona, je správna a my jej absolútne dôverujeme. To znamená, že neviem, to ste hovorili, že my sme si už tie zlé časy na začiatku tej kvalifikácie ako keby minuli a potom už tá krivka našej výkonnosti stúpala, tak verme, že bude stúpať ďalej, lebo je tam vidno, je tam vidno posun uh, v hre tej reprezentácie. A, a ukázalo sa to práve možno aj v zápasoch s Portugalskom, hoci sme prehrali. Počka, hej, ale, ale, my sme vtedy v tej kabíne neboli. Ani všetci tí vlastne novinári, verejnosť, fanúšikovia, boli tam tí hráči. A tí hráči už vtedy asi videli a vedeli, že čo im chce povedať, ako im to chce povedať a že videli v tom ten zmysel. A bolo by divné, keby po dvoch, troch e, zápasoch sa otočili hráči vlastnému trénerovi chrbtom. To by akože bolo dosť zvláštne. To si myslím, že stať by sa to mohlo samozrejme, ale to by o, o mnohom vypovedalo. My sme to nevideli. Čiže my sme podľa mňa oprávne kritizovali to, čo sme videli a mali možnosť e, e, komentovať. A v tomto smere my, nemyslím si, že sa niekto výrazne, výrazne pomýlil. Proste to vtedy nemalo ešte, ešte hlavu a pätu, ten, ten, ten úchop toho, toho si videl, že ten, ten tím ešte nevie ako keby, že čo má, čo má, čo má hrať. Čiže tam to dlho trvalo, ale, ale si to sadlo a našťastie to všetko dobre dopadlo. Zládlo sa to, bola tam trpezlivosť a všetko to dobre dopadlo. No tam ešte otázka znie, že oni sa stretnú najbližšie v marci, keď sa nepletiem. Čiže tam ten priestor, lebo už by to teda malo byť, samozrejme, že vždy je priestor na zlepšovanie, ale v marci sa stretnú najbližšie a potom, keď sa nepletiem, tak by to malo byť potom až nejaký ten prípravné zápasy a kemp už pred samotným eurom. A to sú tie vlastne dva nejaké termíny, počas ktorých to ešte môžeš vypilovať to všetko, čo chceš, vychytať muchy a tak ďalej a tak ďalej. Takže to bude dôležité. Dôležité bude, či budú zdraví tie opory, či sa nikto nezraní, v akom, bu, v, v akom budú stave po tej celej sezóne, v ktorej niektorí odohrajú naozaj toho neúrekom. No a potom pre koho sa rozhodne v konečnom dôsledku tréner tých 23, ktorých vyberie, tak tí budú tí, ktorí budú musieť dokázať na tom euro, že vybral správne. Dôležité, je, no? dôležité bude tiež samozrejme, uh, už sme sa tu niekoľkokrát o tom bavili, či budú hrávať, koľko budú hrávať, akú absolvujú jar. Teraz napríklad doteraz sme rozoberali Maťa Dubravku v bráne. Teraz ten priestor dostal našťastie aj Fulhamu sa teda podarilo, podarilo už zvýťaziť, takže v tomto smere to bolo vynikajúce. Vieme a pripravujeme sa na to, že čo bude s Robom Polievkom. Jeden dôležitý člen toho týmu, lebo myslím si, že jeho určite nevynechá a tiež by bolo dobré, aby išiel do nejakej kvalitnejšej súťaže, ako to už on sám naznačil a aby, aby, proste každý jeden ten hráč, s ktorým bude môcť tréner nakoniec počítať, aby, mohol, aby, aby absolvoval jednu veľmi, veľmi kvalitnú jar vo veľmi kvalitnom týme. Toto, toto bude, kľúčové. Brano, ty si hovoril, že viacerí hráči z tej reprezentácie majú buď súčasnosť Taliansku alebo minulosť. E, možno by Valientovi prospel prestup na Apeninský polostrov v ja tomto ja veľmi spokojný. Ale a takisto Vladko však Vajs e, hrával, kedy si zapeskaruje, mu to ale nepomohlo, ale samozrejme vieme, že tam boli iné veci a e, to len tak na odľahčenie. Veľmi ťažké bude vybrať 23 mien. Viackrát sme na tomto fóre sa o tom bavili, že vybrať skutočne 23 hráčov na ten záverečný turnaj a zvlášť teda potom ako trener Kalcona... Dával príležitosť mnohým hráčom a ja si nepamätám, alebo možno má opravte, že by niektorý tréner dával priestor takému vysokému počtu hráčov. Mnohých len povolal napríklad Mladého Sauera a teda nedosaleže príležitosť, ale už ovoňal tú atmosféru toho reprezentačného týmu, tej reprezentačnej kabíny a podľa mňa, ak on mal práve tú dobrú jar, je veľmi reálnym vyzývateľom ostatným na pozíciu do tej 23-ky, ale ich tam samozrejme veľa, lebo no, minimálne tý... 30-ku dáme dokopy kedykoľvek. On tých mladých pozýval najmä preto, ako si povedal, aby sa nadýchali tej atmosféry, aby zistili, ako to tam funguje, aby videli tých starších, skúsenejších, ktorí už majú niečo za sebou, niektorí veľmi veľa za sebou, viď pekári, kucká, Dubravka a tak ďalej, a aby sa od nich niečo naučili a je teraz na tých mladých, ako ich to motivovalo do tej ďalšej roboty a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme, že ty tu hovoríš o Chalanovi, ktorý mal, myslím, v sobotu 18 rokov, teda, v sobotu 16. decembra 18 rokov, čiže predpol... Čiže, to, čiže, je to Chalan, ktorý je naozaj strašne veľmi, veľmi, veľmi mladý a muselo by sa stať niečo úžasné v drese toho Feynordu do Eura na jar, aby sa on dostal do tej 23-ky, si myslím ja. Napriek tomu, že si myslím, že futbalista z neho vyrastie určite vynikajúci, lebo už teraz je vynikajúci hráč, ale nemyslím si, že pri striedaní v drese Feynordu a pri nejakej minutáži 10, 15, 20, 25 minút, ako kedy, by mu, sa mu otvorili dvere do tej 23-ky, to si nemyslím. Hovorím, to by sa muselo stať niečo, že by sa niečo absolútne pozitívne zlomilo v jeho prospech a že by normálne hrával v základnej zostave Feynordu, ale tak to, ja, to je to, to ťažké, keď to niečo predikovať. To by sme mohli ísť hráč po hráčovi, ako v tomto smere. Toto je ešte veľmi, veľmi ďaleko a veľ, to je veľmi otvorná téma. Tam, tam vôbec by som sa tomu, to by som sa vyhol, hovorím, ako jednotlivo sa nejako k tomu vyjadrovať. Dôležité bude, aby to gro, aby tí hráči hrávali, aby mali dôveru trénerov v kluboch, aby sa im darilo, aby, bolo, aby boli zdraví. A keď ich bude na, nakoniec 30, však to bude iba dobré. A nech ich je aj 40. To bude iba dobré, keď si môžeš vyberať z veľkého počtu hráčov. Bude to vytvárať väčší tlak. Aj na samotných hráčov, aj na trénera. Lebo už potom, keď, keď, si ten hráč nakoniec povie, a vybral si mňa, tak ho nesmiem sklamať asi. A na Ke, úkor ešte aj... Keď tu hrali Portugalčania v Bratislave a takúto otázku nejakú dávali portugalskí novinári <coughs> trénerovi Martinezovi, že prečo ten nie je, prečo ten je, a prečo tamten a prečo onen, tak on im povedal, počúvajte ma, ja som toto tvoril, toto, čo tu je, z 82 kandidátov. Z 82 kandidátov. Takže a vidíme, čo, vy, čo, čo, čo si môže on vybrať a čo Co vytvoril. To, čo vytvoril ako kvalitu to tvorí. Čiže Jasné. tá logika je samozrejme absolútne správna. Čím viac dobrých, tým lepších z toho vytvoríš, lebo keď môžeš vyberať naozaj zo špičkových a máš ich veľa, no, tak vybereš tých úplne naj, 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 a potom si na tom tak, ako treba z tých portugálčaní. No. Premostím na hradovú oblúbenú tému, ankety. My, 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 máme, my máme skutočne tentokrát niekoľko veľmi silných adeptov na pozíciu uh, toho najlepšieho futbalistu a je to asi lepšie, to, Je to lepšia situácia, keď je z čoho a z koho vyberať, pretože Minule sme sa tu bavili, že boli aj také ročníky, keď sme ani nevedeli, komu dať ten hlas, ale teraz skutočne tá konkurencia úžasná nabitá a je fajn, že tréner Calcuna má aj takéto silné osobnosti, ktoré sú lídrami v talianskej lige, ktorí sú lídrami aj na Slovensku, ak bereme Ďurakúcku, alebo Haraslím sparte, nehovoriac už o Davidovi Hanskovi, Čiže je tam, je tam veľa tých, tých no, silných ale, osobností. Ale opravil by som ťa, lebo nie, že nevedeli sme, komu dať hlas, lebo vtedy sme veľmi dobre vedeli, komu dať hlas, boli dvaja. No a potom ten sa jeden... Iba museli rozhodnúť. No a jeden... Či má že tvrdú hru, alebo technickú A hru. ten jeden potom, keďže aj hral dlhšie a hral v Neapole a tak ďalej a tak ďalej, tak ten jeden trošku toho druhého prečil. Ale vedeli sme, skôr to bolo tak, že vedeli sme, že buď vyhrá škrtel, alebo hamšík. To, to, bolo jasné. A už za nimi potom Hej. bola, bola medzera. Ale teraz samozrejme, že zažívame obdobie, keď naozaj sa môžeme baviť o tom, že povedzme petica hráčov, istým spôsobom môže mútiť vodu o to, že získa tú trofej pre najlepšieho futbalistu Slovenska. A to je, ten, to je ten rozdiel. Prejdeme na klubovú scénu. V Lani sa stalo prvýkrát, že sme mali dvoch zástupcov v skupine pohárových súťaží Slovan Bratislava, Spartak Trnava. Za mňa veľmi tiež taký impuls, že tá naša súťaž alebo tí najlepší z našej súťaže, že dokážu byť konkurencieschopní aj v rámci Európy, aj keď teda Trnava veľa vody nenamútila v tej svojej skupine. Povezme si ale otvorene, že mala veľmi ťažkú tú skupinu a zbierať body so e, supermi ako je Nordsjön, Fenerbach, Nie Ludogorec, ten ďalší, nie je úplne jednoduché. Slova naopak relatívne ako v úvodzovkách mal tú skupinu trošku, trošku ľahšiu a teda splnil ten cieľ a postúpil. Lil jednoznačný líder a jednoznačne najlepší tým tej slovanistickej skupiny, ale slovám potvrdil, že e, dokázal sa s tými ostatnými supermi nejak pobiť o ten postup a nakoniec sa tešíme, že tento rok na jar e, budú Bela si pokračovať v súťaži. Ale čo chcem povedať, dvaja zástupcovia zo Slovenska v skupine Európskej súťaže... Kež by sa to stalo pravidlom. Áno, Marek, zhrnul to, si to dobre. Áno, len pozor. Ja som rád, že tam boli dva. Ja samozrejme, že som rád. Mohli byť aj traja. Ale stalo sa to až v čase, keď vznikla Európska konferenčná liga. Pozor. No. Čiže bolo by to cenejšie samozrejme, keby to bolo, že to je začiatek, keď Európska liga konferenčná ešte nebola. Ale samozrejme, že je to výborné, že tam sú, že tam boli. Ale je to perfektné. Slovan druhý rok po sebe postúpil do jarnej fázy, s tým rozdielom, že minulý rok preskočil tu 16 finálov vďaka tomu, že vyhral skupinu pred Bazileom a nakoniec vieme, ako to dopadlo. Vieme, že nakoniec s tým Bazileom nešťastne potom e, pred branami štvrťfinále, už keď sme si všetci mysleli, že tam je, že je postupený, vypadol. No teraz to bude mať e, o jednu fázu ťažšie, lebo začne, začne v 16 finále a nie v 8 finále tej Európskej konferenčnej ligy ale samozrejme, že je dobré, že tam boli obidvaja a aj to, že Trnava získala v úvodzovkách iba jeden bod, ale tie skúsenosti, ktoré nazbierala a nakoniec, keď sa na to pozrieme, tak ten Spartak bol tým lakmusovým papierikom, ktorý ten, tomu Norčilandu nedovolil postúpiť ďalej, lebo Norčiland nadelil doma sedmičku Bulharom, šestku Turkom a Trnava tam remizovala jedna 1, 1 a tieto dva body Norčilandu chýbali k tomu, že nakoniec skončil za tými dvomi, ktorých vyprášil doma úplne do špiku kostí, tak nakoniec nešiel ďalej. Čiže samozrejme, že to bolo výborné, že učinkovali naši dvaja zástupcovia. Bolo by to super, keby sa to podarilo aj v tomto roku. Aj keď myslím, že teraz majster má Európsku konferenčnú ligu skupinu už istú náš, nemusí má istú hneď. Ešte som si nejtým tým celkom istý. Naposledy som počul, že majú, majú iba istotu nasadenia v každom kole, ale toto ešte, ešte... Ale tak tie štatistiky pre mňa nie sú až také dôležité. Dôležité je, ako to nakoniec dopadne a kam sa, kam sa tímy, tí, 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 tí naši zástupcovia dostanú. Ty si niečo naznačil o klubovej scéne. Aj v Čechách mali minulý rok klubovú scénu. Myslím, že sa ten klub volal Belmondo, kde sa vybrali tí reprezentanti. <laughs> Čiže... Ale zase môžeme iba im maličko zahvidieť. To určite nie, ale ako zvládli. Ako, ale poviem sa si môc sa pozrieť. Ale ako zvládli vlastne kluby Európ, Európu v Čechách, lebo to je tiež obdivuhodné a to je práve aj ten rozdiel, že tá Slavia vyhrala Európsku ligu a skupinu. skupinu takže tuto sa, tu sa ešte potrebujeme, tu sa ešte potrebujeme posunúť a dostať, ale keď to poviem tak v úvodzovkách, ale aj, aj samotný trender vás to priznal na, na niekoľk na tlačovke že oni to vymysleli, tú konferenčnú ligu pre tieto týmy. Oni to tak spravila, tá UEFA to tak proste zariadila, aby aj oni mali šancu niekde hrať. Čiže tam si nemusíme nič klamať. Je to pre nás ale výborné, že sa môžeme konfrontovať s tou Európou. Volá, keď si pamätáte, to bol pohár Inter Cup ako bol to nejaký nezmysel. Taký letný. Letný nezmysel, ale, ale pre viaceré kluby to bola jediná konfrontácia s nejakými aspoň trochu zaujímavými týmami. Hej? Potom však bola, kedy to fungovalo na tom inom princípe. Pohar, víťaz o a tak ďalej. Už sme dostali, ale, ale hovorím, vy si to pamätáte. Čiže, čiže iba hľadá tá UEFA cestu, aby sa aj tie ostatné týmy mohli zapojiť, ale ich to posúva. A Bráňo to presne naznačil, sme sa bavili, že, že Slovan dosiahol to, čo mal. Bolo by sklamanie, keby nepostúpil. Škoda toho zaváhania s Ljubljanou. Uh, ale tá Trnava, tí mladí chalani, ten tím pre nich to budú skúsenosti na, naozaj na nezaplatenie. To je niečo, to je fantázia, čo oni mohli absolvovať a čo, čo, mohol, čo a ako, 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 v tom obstáli. Oni boli naozaj vynikajúci z môjho pohľadu. Kto v Lani maximálne obstál, tak to bol Stanolobotka ktorému sa podarilo získať talianský titul a nielen to, že spolu s Neapolom oslavovali titul, ale stanu sa dokonca dostal do najlepšej zostavy Série A a je to obrovský úspech a myslím si, že to, čo predvádzal v minulej sezóne Neapol, bol neskutočne dominantný a v podstate absolútne zaslúžene vyhral ten titul, boli produktívni, boli nebezpeční a najmä teda boli úspešní, čo ak sa nemlím, 33 rokov čakali na ten 33, titul. Od maradonu. No len už táto tá nová sezóna, už vidno, že nie je to také ľahké zopakovať takú dominanciu, jak vedia niektoré kluby aj v týchto silných ligách dlhoročne potvrdzovať. Nehovorím, že Neapol niekde dole, to netvrdím, ale z obehového titulu to bude asi, pravdepodobne veľmi ťažké v jeho prípade. Zvlášť pri forme Interu, ktorý ide píle. Hovoril som to už, už na jar vlastne, ešte pred tým ziskom majstrovského titulu, že Neapol má strašne úzky káder a ak tam prídu zranenia, tak môžu mať obrovský problém. Teraz v tej jeseni bolo vidieť, Osimhen vypadol a už bol obrovský problém, nemal ho kto nahradiť. Kvaračkelia nemá takú formu, nemá a tiež to bol, to sú, to sú dvaja kľúčoví hráči. A ešte doplním, že keby Dlobodka bol na tej istej úrovni ako, ako oni, že tak ako bez Osimena by nezískali italianský titul, ak som povedal, že bez Kvaračkeliu, tak určite, keby tam nebolo vodka, tak ani bez neho. To bolo proste tak fungujúce súčiastka toho stroja, že klobúk dolu pred výkonom nášho reprezentanta. Čiže obrovský, obrovský rešpekt. A spomínal si, že sa objavil nominácii vlastne 11. roka talianskej, talianskej tálians ligy a pochybujem, že sme niekedy takéhoto hráča. Neviem, či sa Marek Hamšík sa... Ani si nespomínam, či sa objavil v takéto nominácii. Nechcem mu kryjúdiť, samozrejme. Tak oni to tam mali vždy nesmierne ťažké s tým Juventusom. <hý> Sa pamätám na sezónu, keď získali 97 bodov a nestačilo im to na titul, lebo ten Juventus získal ešte o bod viac. V každom prípade uh, v Nápole asi na Slovákov budú dlhodobo spomínať dobre a sme radi, že sa tam našim chlapcom darí. Chalani, čo hovoríte na návraty našich bývalých reprezentantov alebo aj súčasných reprezentantov zo zahraničia späť do našej ligy? V minulosti to bol Martin Škrtel, Vladovajs mladší, takisto Kúco. Na jeseň zanechal veľkú brázdu v Trnave predovšetkým Mišo Ďuriš a takisto aj návrat Hubočana do Žiliny je takou dosť zaujímavou záležitosťou. No, tak začal by som tým Ďurišom v Trnave, pretože naozaj on tam prišiel ako výpomoc ako výpomoc Trnave práve v Európe a napokon sa to ukázalo ako veľmi dobrý ťah, pritom pokiaľ vieme, tak práve Martin Škrtel zohrával v tom príchode Miša Ďuriša z Cipru na hostovanie veľkú úlohu, no a Miša Ďuriš dal svoj stýl gól, vstúpil do klubu ligových kanonierov, pridal ďalšie góly, veľmi dôležité góly, no a určite bolo tým mladým tenaučanom veľmi dobre sledovať ho v akcii, či už zápasovej alebo tréningovej. Takže toto bol veľmi vydarený ťah, aj keď teda už po tom hostovaní sa vlastne vrátil späť na Cyprus. No a Hubočan je unikát, že sa stala taká vec, že v podstate po 16 rokoch sa opäť objavil v Žilinskom drese. 16 rokov niekomu netrvá kariéra seniorská futbalová a tu na Tomáš potom všetkom, čo pobehal, sa ešte vrátil a vlastne po Dubeň, tam, kde to celé začínalo. To je jedna vec. No a trochu by som ešte teda spomenul aj tých, ktorých si ty spomínala predtým z ktorých vlastne v podstate Martin Škretel už kariéru skončil. Žiaľ, Vice Junior je zranený, alebo bol zranený tú veľkú časť sezóny, v ktorej Slovan účinkoval aj v Európe a nebol mu k dispozícii. No a Juraj Kucka, tam je to absolútna sila, pretože v jeho veku tú minútaž, ktorú má, videli sme, že počas decembra vyšiel rebríček hráčov v tomto veku, najvyťažovanejších a kuco tam bol lepší iba Ronaldo a ešte niekto, takže v tomto smere naozaj odovzdával reprezentácii Slovanu, vynikajúce služby a aj trener Vajsa vlastne po poslednom tom jesenom kola pri hodnotení jesene vyjadril, že Kuco je pre ňo momentálne neoddeliteľnou alebo absolútne najdôležitejšou súčasťou toho jeho mužstva a Slovan bez Kucku si on svoj slovám bez kucku si tréner Weiss nevie predstaviť. Čiže to hovorí jasnou rečou. Podobne sa vyjadril aj tréner Kalcona, ktorý povedal, že kým kuco bude chcieť hrať za repre, tak tie pozvanky od neho dostávať bude. A absolútne musím len súhlasiť, že on je dominantný v Slovane a rovnako e, veľmi pevný ten stavebný pilier aj v rámci reprezentácie. Tam je jediný, jediný, jediný zádrhel môže byť, keď tých starších hráčov máš niekoľko pokope v jednom týme čo sa aj teraz vlastne stalo slo Slovanu na jeseň a asi niečo bude musieť s tým robiť. Ale tiež som zástanca toho, až vždy som tvrdil, najlepší majú hrať bez ohľadu na to, koľko majú roko rokov, či má 16 alebo 42. Čiže v tomto smere pre mňa je to, ak títo starší sú kvalitatívne niekde ďalej, to nemá byť ich handicap. Je to skôr hamba tých mladých, že ich nevedia dobehnúť a ja by som ešte spomínal aj predtým, bolo však aj robovitek alebo proste takéto mena, každý jeden tento futbalista, ktorý ktorý príde samozrejme do Slovenskej ligy, my mu môžeme iba, iba stávať slavobrány a ďakovať a nie po ňom pískať a urážať a nadávať, ako sa stalo napríklad aj Škrtelovi na Slovanie. To bolo to absolútne cez čiaru. ale tak je mi jasné, že to skôr iba nejaké proste individuálne zlyhania, že sa proste niečo takéto pritrafí, ale je, je hrozné, keď si skôr ich lehonestujeme a urážame. Ja si myslím, že vždy treba iba sa im poďakovať. A, lebo vidíš, aj, aj ten Mišo Ďuriš, málo kto čakal, že takto bude takýto platný a takto pomôže tým, on tam nastrelal, aby som, ja neviem, približne 18 zápasov aj po pohároch, aj, aj, aj v Lige a on na 10 gólov, alebo, alebo proste fantastická bilancia. Mm. Tak budeme sledovať samozrejme, ako sa mu bude dariť ďalej na Cypre, budeme sledovať, ako sa bude dariť Slovanu v rámci európskej konferenčnej ligy. No a pochopiteľne najviac sa budeme tešiť na euro a tam budeme našim sokolom držať palce. Prakticky celý rok 2024 bude najviac v duchu toho eura, tak verím, že to vypáli dobre. Tak bude to euro, samozrejme to bude číslo 1, ale ja sa napríklad teším aj na vyvrcholenie našej ligy, lebo my tam, tam vlastne sa budeme, ešte, ešte sa čakajú tam 4 zápasy v základnej časti a, a tam je to celé zamotané. Ja si myslím, že futbalu bude... Do, do, júna, ale aj cez, potom cez majstrovstva Európy, akože stále veľa. A myslím, že nás čaká celkom zaujímavý, zaujímavý rok. Tak tam určite v našej lige bude neskutočný boj o tú prvú šesku. Tam myslím, že 4 týmy majú po 29 bodov po tom minulom futbalovom roku a po tom završení tej, tej, tej ligovej časti jesene. No, slova na záver trošku odskočil. Má pred Žilinou 7-bodový náskok. Na jednej strane sa to javí ako veľa. Na strane druhej stačí, keď raz prehráš, raz remizuješ a znáskok môže byť menší, ale nie sa ten 7-bodový jáskok javí ako teda už dosť, ale uvidíme. Budeme to samozrejme podrobne sledovať v našich podcastoch Prvá Liga. Za vašu novoročnú návštevu v tomto štúdiu vám ďakujem. Však vidíš, že sme sa museli obetovať. <laughs> Všetko dobré do nového roku. Dobré. Nech sa darí všetko dobre, všetko dobre.